Prešovská univerzita ako prvá ukončila rekonštrukciu internátov z účelovej štátnej dotácie určenej na modernizáciu vysokoškolských internátov. Na začiatku akademického roka sa tak študenti už nasťahovali do 130 nových izieb. Vymenili sme prakticky všetko v týchto bunkách, čo sa vymeniť dalo. Znamená výrazne kvalitatívnu nárast pre uspokojovanie potrieb takto ubytovaných študentov. Izby prešli rekonštrukciou za 1 000 000 eur od podlahy až po plafón. Vymenili elektroinštaláciu, pribudli vstavané skrine a nová sanita na toalety a do kúpeľní. Rozhodne lepšie ako predtým. Veľmi sa mi to teraz páči. Aj svetlejšie mi to príde, aj izba, ak je prerobená, tak celkovo väčšia vyzerá. Že človek sa tu lepšie cíti skoro ako doma. Lepšie, ak sme mali aj tie sprchy, hlavne pekný nábytok nový, aj podlaha. Prešovská univerzita má na internátoch takmer 2000 študentských postelí. Všetky sú už obsadené. Študenti tak musia hľadať komerčné ubytovanie alebo sa prispôsobiť režimu na stredoškolských internátoch. Tie však už tiež ponúkajú posledné voľné izby. Vyťaženosť našich internátov z riadivateľskej pôsobnosti Prešovského samosprávneho kraja sú zhruba na 96%. Plný stav na internátoch už avizuje i Univerzita Mateja Bela v Banskej Bystrici, ktorá má kapacitu viac ako 2200 študentských miest. Univerzita Pavla Jozefa Šafárika v Košiciach ponúka poslednú desiatku voľných postelí na internátoch z celkového počtu 1750. Diana Murdziková, RTVS.